Som rád, že sledujete môj OKA podcast. OKA podcast je venovaný inšpiratívnym ľuďom tohto sveta a ja som rád, že moje pozvanie prijal môj dobrý kamarát, priateľ, fantastický slovenský huslista Andrej Záhorec. Krásny deň prajem, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Andrej Kumuj, baršo ceším, už prechádzam do východnej Erčiny, aj keď súdia spoda tvojho priezviska Záhorec, korene nemáš teda zo Záhoria? Nie, nemám. Narodil som sa v Čechách v Písku, lebo otec bol vojak a migroval, ale moja manželka pochádza z východného, teda jej rodina pochádza z východného Slovenska. A vieš, že trošku to počuť na tvojom akcente, že taký mierny východňarský nádych už tam je. To sa teším. Andrej, fantastický huslista si, ja sa vždy teším, keď môžem s tebou účinkovať, spolupracovať, hrať. Výborne hráš, výborne spievaš, si multižánrový huslista, takže ty a husle, ako sa to celé udialo, že si sa začal venovať tomuto nástroju? Ja som sa tomu začal keď som bol vlastne škôlkár a v podstate bývali sme vtedy v zemianskych kostolanoch, riaditeľka škôlky bola huslistka a mne sa veľmi páčil ten nástroj. Brat, čo je o rok mladší, chodil, myslím, že o 4 rokoch chodil na nejakú tanečnú alebo takú tanečnú prípravku a vtedy som videl a počul prvýkrát husle a sa mi to zapáčilo a riaditeľka videla vo mne to nadšenie, dá sa povedať, takže ona so mňou cvičila cez prázdniny počas školského roka. No a vtedy sa to vlastne so mňou tak ťahá, dá sa povedať, že stále ma to baví. Ja si vždy tak nejak zalovím v pamäti a na moje začiatky a spomeniem si na moju prvú pesničku, ktorú som sa učil hrať na husliach. Ty si pamätáš na tvoju prvú skladbu? Nie. Vážne? Myslím, že prvé bolo, čo si pamätám, bolo, ako sme zobrali ceruzku. A ceruskou sme sa vlastne učili držanie sláčika a pretáčanie ceruzky zo strany na stranu, aby sme mali ten pocit, ako sa má vlastne správať tá pravá ruka pri držaní a narábaní so sláčikom. To si pamätám, učil ma to jeden učiteľ, aj tú miestnosť si pamätám. Mňa aj bil po prstoch ten môj prvý učiteľ, keď som to zle držal. Neviem ako teba. Ale život plynul a plynie a ty si sa teda posunul ďalej. Čo teda znamená, že sa človek posunie ďalej v tvojom prípade? Dá sa povedať, že prešiel som si mnohými učiteľmi a pričuchol som k folklóru, ktorá sa vlastne, alebo ten folklór sa stal, dá sa povedať, mojou životnou láskou, je to moja druhá rodina. No a tým, že folkloristi veľa cestujú, podarilo sa mi precestovať, dá sa povedať, polovicu sveta. Tak prezrať, v akých folklórnych súboroch si účinkoval a vlastne ako sa to celé udialo, že si sa teda do tých súborov dostal? Ja som chodil na základnú umeleckú školu tu už v Bratislave, mal som vtedy 9 rokov. My ste sa potom presťahovali? Áno, my sme sa presťahovali do Bratislavy v roku 1990 a vlastne začal som chodiť tu na základnú umeleckú školu a dostal som na výber ľudovka alebo orchester, povinne som si musel vybrať. A tak som si povedal, že ľudovka. V orchestri budem musieť cvičiť a neviem, a ľudovka. To a v ľudovke také cvičia, ale netalentovaný. Ale vybral som si ľudovú hudbu a vlastne hrám ju doteraz a neviem sa od nej otrhnúť. Je to proste môj druhý život, moja druhá rodina. Takže to bol nejaký mládežnícky detský folklórny súbor? Áno, detský folklórny súbor Čečinka. Čečinka. Stadiaľ som prešiel do folklórneho súboru, do mládežníckého folklórneho súboru Devín, Folkus, Ekonom, Gymník. A potom ako to chodí s huslistami a s prímašmi, hrajú tam, kde ich potrebujú, kde ich zavolajú, čiže všetky detské folklórne súbory v Bratislave. Takže si aj veľa cestoval, áno, krížom krážom po svete. Dá sa povedať, že všade. Mexiko, Austrália, Ázia, Kazachstán. Proste naozaj celý svet. Kde som ešte nikdy nebol, bol Severný pol. Nie. Bola Amerika. Bola Amerika, ale chystám sa tam tento rok. Ale nie hudobne, ale za svojou rodinou, teda za rodinou mojej manželky. A ak ti môžem poradiť, zober si aj husle, lebo človek nikdy nevie. Ja som na tebe vždy obdivoval taký ten drive, temperament, naturel a ja by som ťa chcel veľmi poprosiť o takú malú krátku hudobnú ukážku, aby teda aj poslucháči a diváci vedeli a počuli, s kým majú tú česť. Možno niečo také podpolianské, také tvoje echt. Podpolianské? Toto je vždy také, čo ma tak rozveselí, keď ťa počúvam. Máš parádne nasadený hlas, tie také tenorové výšky dávaš. Aj zaspievať, alebo len zahrať? Aj zaspievaj.
krása. Anžej, klobúk dole. Ďakujem. Vždy parádne pripravený, ten hlas funguje, veľké výšky horné, tie polohy dávaš parádne. Ale čo si všímam v poslednej dobe, tak ty si naozaj že multižánrový huslista, už som to aj spomenul. Nielen folklór, swing, štylizovaný ťažký folklór, kapela Sokoly, s ktorou z času času spolupracujeme. Takže ktoré z týchto detí, ktoré máš, Sokoly, ľudová hudba Andreja Záhorca, kaviarenský orchester, hráš v Olune, hráš v Bratislava Hot Serenaders, swinging. Čo je pre teba taká, že absolútna srdcovka? To je ťažko povedať, pretože všetky telesa, ktoré si vymenoval, sú mi naozaj veľmi blízke a milujem tú hudbu, ktorú produkujú, alebo teda, ktorá sa tam hráva. Čiže folklor je vždy číslo jedna. To je proste moja srdcovka, na to nedám nikdy dopustiť. Či už autentický, alebo ten štylizovaný. Mal som tu možnosť pracovať s Rinaldom Olahom, takže bola to naozaj... Ty si ho normálne zažil zažili naživo? Zažili sme vo folklórnom súbore Ekonom. Hrali sme od neho niekoľko čísel hudobných, ktoré napísal, prišiel na nácvik, takže... Myslím si, že to meno ani netreba predstavovať našim poslucháčom a divákom. Má aj prívlastok slovenský Paganini. Áno. Ty si ho vnímal ako? Bola to veľká osobnosť a on predbehol dobu, dá sa povedať. Jeho diela boli náročné. Samozrejme, jeho diela nie sú pre všetkých, dá sa povedať, pretože je to ťažká hudba, je to vysoko štylizovaný folklór, dá sa povedať. Čiže pre mňa to bolo zaujímavé, pretože som miloval aj tú klasickú hudbu, stále som študoval a mne sa páči taký ten poriadok v hudbe, dá sa povedať. Takže aj to mi tak hrialo a to ma tak inšpirovalo, že proste keď sú tie trojhlasy, dá sa povedať. Som obdivoval na ňu presne tú harmoniu. Harmonické zmýšľanie, pochody. Plastickosť proste v tých aranžoch. Možno nejaký krátky fragment z týchto úprav ti napadne húsľovo? No, to ja by som sa neodvedal. Ja som hrával vždy druhé, tretie húsle, takže... Tak zahraj druhé, tretie. Jednu... Bolievka. Tu nie, ale my sme mali, to sa volalo, že Vrchárska polifónia. A tam viem len taký úryvok. Myslím, daj. Prahnem potom a verím, že aj všetci tí, ktorí nás sledujú a počúvajú. Pre predstavivosť ostatných, tak bolo to vlastne rozpísané na tri husle s tým, že aj violy vždy boli dve, tak mali rozdelené vlastne tie akordy, aby to vlastne plnilo ten celý zvuk. A druhé husle, ktoré som hrával ja, zneli tak... Ja si to aj predstavujem, keď je to rozpísané do viazhlasov pre všetky nástroje orchestra. A je to asi veľký zážitok, pravdepodobne, hrať niečo podobné. Áno. Ty a kaviarenský orchester. Čo je to, jak Poliaci hovoria, za zespu? Kaviarenský orchester je vlastne taká transformovaná ľudová hudba Andreja Záhorca. A v podstate snažíme sa o reprodukciu takej tej prvorepublikovej hudby, čiže hrávame skladby 20. až 50. rokov zo Slovenska, čiže to staré tanga, valčíky, Čardáš Fox. Veselý. Áno. A veľmi známe meno teda pre muzikantov by malo byť je Jožko Pihík, ktorý bol vlastne, dá sa povedať, taký priekopník slovenskej tanečnej hudby.
a to bola cigánska kapela Jožka Pihýka. On bol nielen dobrý skladateľ, ale aj dobrý textár a napísal veľmi veľa zaujímavých tank, serenada Míčorovho kvetu, serenada Tatier a rôzne iné zaujímavé skladby. A my pokračujeme v hudobných ukážkach, poviem to tak pateticky, niečo teda z repertoáru kaviarenského orchestra, čo ti prirástlo k srdcu, to by si dokázal dať takže z prvej? Aj so spevom, možno. Opäť som ti zavaril. Ja som ti vravel, že to nebude jednoduché so mnou. Tých pesniček je tam zaujímavé, ale napríklad mne sa páči veľmi taká, že skladba, ktorá má názov Čo. No tak Čo. Čo. V preklade, anglickom preklade hu. Či to je kto? Vod. Čo si myslíš, keď na mňa nepomyslíš ani večer cez týždeň? Čo ma klameť, až mi nepristaneš, ku tebe viac neprídem. Pre vás volám z Ameriky, nevyťahneš ma zo šlamastiky. Čo si myslíš, keď na mňa nepomyslíš ani večer cez týždeň? Krásne. No tak nejak tak. To musí prísť niekedy tie slova, ale... na váš koncert. Čo ma osobne veľmi, veľmi teší, vy ste opäť ako keby oživili silnú značku Oľun, orchester ľudových nástrojov. Mali sme tu štúdiu už aj Mirka Dudíka svojho času. A ja som vyrastal na hudbe Oľunu a myslím si, že celé generácie Slovákov a Sloveniek. A teším sa z toho, že opäť to nabralo ako keby nový dých a taký upgrade celého toho telesa nastalo. Bol to môj životný sen. Ja sa priznám, že keď som bol malý, tak my sme v tom folklorom súbore, v tom detskom sme počúvali veľmi veľa hudobných telies. A hlavne, dá sa povedať, ten orchester ľudových nástrojov, vtedy to bol pojem, vtedy naozaj tam hrali zaujímaví muzikanti, veľmi známi, talentovaní. A my sme na tom vyrastali a bol to môj sen tam hrať. Ja som kvôli tomu začal aj študovať určitý čas na konzervatóriu, husle, aby som sa mohol tam dostať, ale potom som odišiel z konzervatória, kroky ma zaviedli úplne niekde inde. No a teraz sa mi vlastne podarilo dostať sa k tomu, som ako organizačný vedúci, nie som umelecký, ani koncertný majster, ale hrávam druhé husle v orchestre ľudových nástrojov a dokonca sa mi podarilo byť aj externým redaktorom a mám reláciu Zahrajte mi túto dnes s orchestrom ľudových nástrojov Slovenského rozhlasu, kde vlastne púšťam len historické nahrávky, ktoré nahral teda Oľun s rôznymi interpretmi zo Slovenska. Pekné. A čo ti prirástlo k srdcu z tých veľkých skladieb v podaní Oľunu? Čo je tvojou srdcovkou? Pre mňa to bola Vrchárska nálada, Tomkovičova napríklad. To keď zahral Števo Molota s Mirom Dudíkom, to som mal vždy husiu kožu z toho. Dokonca sme to aj hrali tú štúdiu s Mirkom. Ty máš nejakú takú obľúbenú skladbu? Ja ich obľúbujem, ja mám tých skladieb viacej. Nevedel by som povedať konkrétnu, pretože čím viacej sa pohybujem v tom archíve, tým viacej objavujem tú krásu, pretože bolo to výnimočné v tom, že vlastne zo začiatku s tým Oľunom spolupracovali rôzni dirigenti a dá sa povedať autori, ktorí práve robili takúto hudbu s tým poriadkom a vnášali tam vlastne takú tú štylizovanosť, ktorá sa mne veľmi páči a preferujem hrať vlastne štylizovaný folklor, takže tých skladieb je tam veľmi veľa neurekom. Mám svoju obľúbenú spevačku, Janka Guzová z východného Slovenska a dokonca ona má veľmi veľa nahrávok aj predchodca Oľunu bol, volalo sa to, že skratke ľud, súbor ľudovo-umeleckej tvorivosti Československého rozhlasu. Potom boli Farkašovci, potom bola ľudová hudba Československého rozhlasu s Rinaldom Olahom. S Farkašovcami ona má zo pár vydanených nahrávok. Možno, že by nebolo zlé ako taká malá podsta veľkej umelkyni Janke Guzovej zahrať nejakú jej jednu pesničku. Ja ti zahrám druhý hlas teraz, keď teda budeme vedieť, samozrejme. Ja ti zahrám druhý hlas, ty zahraj prvý, ja zahrám druhý. Ja mám radšej ináč druhé husle ako prím. A sa môže človek viacej tak vyhrať. Taká jej kultovka s Farkašovcami to teda hrala, teda spievala. Oni ju sprevádzali v D-moll.
Vodci, vočka, cingiringi bom, rada vijem pirečka. Cingilingi bom, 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 aj za kalap zakladám. Cingilingi bom. Tak to bola veľká kultovka, hitovka celého Slovenska. Janka Guzová, obrovský fenomén. Vlastne dodnes sú jej piesne veľmi živé. Aj vďaka tomu, že kopec nahrávok je v Spojených štátoch, keďže zvyšok života vlastne dožila v USA medzi krajanmi a vďaka technickej vyspelosti tej doby sa nám zachovalo naozaj niekoľko skvelých nahrávok. Poďme na Bratislava Hot Serenaders. Hot Jazz. Ojeje. Big Band. Dá sa to vôbec tak nejak orchester, nastaviť v hlave, že od autentickej ľudovky prejdeš jedna Hot Jazz. Dá, pretože ja mám rád tú starú hudbu, swingovú hudbu. Vlastne aj s kaverenským orchestrom sa dostávame do toho obdobia. Ten kaviarenský je ešte, dá sa povedať, predchodca toho, lebo vlastne v tých 20. rokoch alebo 30. boli hlavne cymbalovky, ktoré hrávali, a potom Gejza Dusík z nich vlastne urobil kapely, ktoré hrávali kaviarenský žáner, a oni potom, myslím, že aj Jožka Pihika, boli to kapely, ktoré hrávali operety a iné zaujímavé skladby. No a potom prišiel Hot Jazz. No a to je swing, to je parádna tanečná hudba. Proste človek, keď to počúva, tak chce sa mu tancovať. To je... No ale diváci a poslucháči sa v tejto chvíli pýtajú, ako znie Hot Jazz podaní Andreja Záhorca. A chceme ešte jednu. Tak to poprosím, tu sú tvoje husličky. Ja mám takú, to je vlastne aj jazzový štandard, ktorý hrávame so swingingom. Názov skladby je Dajna. No. Rozdiel je veľmi zaujímavý, že v tom big bandovom poňatí húsle hrali, dá sa povedať, rovno, a potom v tých swingových kapelách hrali takéto swingovanie, takéto plávanie, tindy, rindy, rindy, rindy. Ale napríklad, jak som povedal, v tých hot jazzových big bandoch tie húsle hrajú vlastne rovno. Väčšinou sú tri. A je to naozaj veľmi zaujímavé. A je to aj taká výzva pre tých huslistov, pretože tým, že sú tam dýchové nástroje, tak my huslisti sa stretávame s tóninami, ktoré neradi obľúbujeme, ktoré majú veľmi veľa Bčok. Od troch do šiestich. A človek len keď otočí tú stranu a vidí, že tak toto je niečo, čo ešte som možno nehral. To bol taký vtip, že čo vidí optimista a pesimista na cintoríne. Tak optimista same plusy a pesimista, čo? Same krížiky. Keď sme pri krížikoch a Bčkách. Krížikoch sa hrá huslistom ľahšie ako to Bčkách. Ja viem, teda tie Bčkové a As, S, durové tóniny, to je masaker pre nás huslistov. Čo som si na tebe všimol, keď sem tam koncertujeme, hráme spolu, výborne zvládaš country style. To si sa naučil kedy? To tak ide zo všetkým. Ja sledujem, teraz si nespomeniem meno, jedného amerického huslistu, ktorý je zrakovo postihnutý. A on hrá vlastne bluesgrass. To som videl aj ja, neuveriteľne. On popiera všetky normy a princípy správneho držania huslí, že to teda priloží tak, ako sa to nemá. Majú to v sebe tí muzikanti. A je proste... úplne ho? A mne sa tá hudba páči, je veľmi melodická, zaujímavá. Ja som sa inšpiroval aj týmito bluesgrassovými muzikantami a dal som si spraviť 5-strunové husle akustické.
Čiže snažil som sa aj tam niečo pochytiť. Čiže z každého rožku trošku. A vlastne snažím sa to implementovať potom do Sokolov napríklad. No tak ukážme všetkým v tejto chvíli, ako znie implementácia country hudby do Sokolov. Sokoli sú známe tým, že hrajú vlastne, spájajú moderné s tradičným a napríklad ten Orange Express alebo... No. Ten, presne som ten, myslí. Myslíš? No jasné, však vždy, keď to dáš, tak publikum je vo vare. No. Plus minus. No. Nádhera. Andrej, klobúk dole pred tebou. Ďakujem. Veľmi šikovný, talentovaný chalan si ty. Chcel by som byť ako ty, poviem ti pravdu. Ja by som chcel byť ako ty, Ondra. Každý má to, čo nemá, ale... Každý má to, čo nemá. Tak to bola veta toto. Ale myslím, že navzájom sa inšpirujeme, či už ty inšpiruješ mňa v určitých veciach, možno ja teba, ale to je to úžasné, že stretnú sa takto rôzni muzikanti a vymieňajú si tie skúsenosti a človek sa môže učiť, povedzme, od toho lepšieho. Ja, čo napríklad obdivujem u teba, dá slova. Á, tak to... To je, ako sa vieš prihovoriť k ľuďom, to je... To po svojom a podľa mňa aj ty si veľmi autentický, tak sme si tak vymenili vzájomne komplimenty. Ako ty relaxuješ, Andrej, po tom všetko máš, tých aktivít, požehnanie. Ty, tvoja rodina, koľko máš detí? Tri deti! No, 7, 4 a pol a 1 a pol. Dve dievčatá a chlapca. Je to pre teba veľký relax prísť domov a byť sám sebou a jednoducho neriešiť nič, iba svojich najbližších a tešiť sa z toho? Ja relaxujem trošku inakšie, pretože keď prídem domov, nastavujú určité povinnosti, pretože moja manželka je doma s tými deťmi a tým, že som muzikant, tak veľa cestujeme, veľa vybavujem, lebo niektoré kapely teda nielen to, že hrám, ale sa aj staráme, že ich manažujem. Čiže veľmi rád prídem domov a snažím sa pomáhať čo najviac. Ale áno, jeden z takých relaxov je, keď si sadneme s deckami a hráme sa nejakú zaujímavú hru, alebo také matematické úlohy s mojou dcérou, ona je veľmi šikovná, má rada matematiku, tak hráme sa proste s nejakými príkladami a tak sa skúšame. A v nich badáš umelecké hudobné nadanie, vlohy? Áno, ale myslím si, že kto bude muzikantom takým, že pri tom zostane, bude asi Vilko. To je ten najmenší chlapec. A Luisa je veľmi talentovaná a dá sa povedať na tú matematiku, ona je taká hlavička a chodí na tanečnú a začne chodiť samozrejme aj na hudobný nástroj, pretože aby mala rozšírený ten obzor. A Helenka je veľmi tanečná, ona keď sa na ňu človek pozrie, keď ona tancuje tie pohyby. Ja som nevidel ešte tak dieťa tancovať ako ona. A veľmi krásne spieva. A moja manželka je bývalá tanečnička folklórna. Ty máš doma počúvať celomorské teleso, od tanečníkov po muzikantov, spevákov. A tým, že hlavne ona s nimi doma a tá výchova je teda hlavne na nej, ja to tak poviem, ako to v skutočnosti je, tak viac si tancujú tie dievčatá, ale Vilko, keď cvičím na husliach, on jediný vlastne príde a mu žiaria oči, on príde a takto sa na mňa pozrie a úplne, že a už mi bere sláčik a už chce a má také malé husličky, dostal do daru od svojho krstného otca a už ukazuje a my si sadneme a vydrží pri tom aj 20 minút. Tak, a len si ťaha. Ako správne podchytíš, budeš jeho manažérom a dožiješ pokojnej staroby a on ti ju zabezpečí. Andrej, ďakujem za teba, za to, čo robíš, pretože vždy si vážim ľudí, ktorí robia tento svet lepším, čo o tebe absolútne do bodky platí. Možno úplne v závere by som ťa chcel poprosiť o nejakú takú tvoju osobnú výpoveď, ale tentokrát opäť nie slovom, ale možno hudbou. Možno pieseň, ktorá je pre teba absolútne že dominantná, bez ktorej by si jednoducho nevedel robiť to, čo robíš. Máš takú? Jedna veľmi pekná pesnička, ktorú naspieval Milan Krížo. Hral ju Štefan Molota.
A myslím, že ju nahrali aj s orchestrom ľudových nástrojov. Volá sa Javorové husle. To bola taká krásna, to je taká veľmi pekná vec, kde sa spieva o tých husličkách. A to mi tak utkvelo v pamäti. Neviem, či dokážem dobre zahrať, ale skúsim. Aspoň kúsok, lebo to by veľmi zapasovalo do celého toho kontextu. Krásna to vec. Andrej, ďakujem. Ďakujem za tvoj čas, ďakujem, že si, ďakujem za tvoju osobnú životnú výpoveď, ktorá sa zmotnila v tvojom majstrovstve husľovom, a silno ti držím palce do ďalších rokov. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Ondro. Naozaj si vážim, že som tu mohol byť, a na záver ja som ti ešte doniesol takýto krásny darček. Je to vlastne prvé CDčko nášho kaviarenského orchestra. Ďakujem pekne. Veselo si spievam. Kaviarenský orchester Andreja Záhorca, pre tých, ktorí to iba počúvate, teda nevidíte, ale tak dôležité je CDčko počúvať a nevidieť. Áno. Ďakujem, Andrej. Ďakujem.